a skladujte v mrazničke. Doma vyrobený bujón tam vydrží pripravený pomôcť pri varení aj niekoľko mesiacov. A v následujúcich chvíľach otvárame dnešnú medicínsku tému. Naším hosťom je pani doktorka Adriana Smoradková, oftalmologička. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Pani doktorka, my si objasníme takú diagnozu s názvom presbyopia, aj možné riešenia, ale všetko pekne po poriadku. Je tá 40-ka možno v súvislosti s našim zrakom takým prelomovým vekom, kedy zisťujeme, že napríklad aj knihu, ktorú sme dostali pod Vianočný stromček, už nedokážeme celkom dobre a komfortne čítať? Áno, presne je to tak. Po tej 40-ke dochádza k starnutiu oka a tie prvé prejavy sú zhoršené videnie do blízka. Tá samotná choroba sa volá starozrakosť, presbyopia, alebo ľudovo aj choroba krátkych rúk. Preto na začiatku ľudia tak naťahujú tie ruky, hľadajú si, nasvedcujú si, lebo si ako keby robia diaľku a vtedy lepšie vidia. No tá šošovka, o ktorej vlastne rozprávame, tá vnútroočná, nám stárne. Tak ako stárne koža, stárneme celkovo, vlasy nám stárnu, tak aj tá šošovka stratí elasticitu. No a práve tá elasticita vlastne zabezpečuje takú akomodáciu. Takže šošovka vie ostriť do blízka, ukážem to tak jednoducho, že pri čítaní ona tak napučí. Keď pozerá na strednú vzdialenosť, tak sa ako keby takto trošku zúži a keď pozerá do diaľky, sa vystre. A toto práve sa deje po tej 40-ke, že to prestáva robiť tá šošovka a to sú tie prejavy stárnutia. Takže dobre šípim, že nesúvisí to iba možno s jedným ako keby problémom videnia, ale teda, že môže mať človek tieto problémy aj skumulované. To znamená, že potrebuje hneď niekoľko typov okuliarov? Presne tak. Na začiatku, naozaj po tej 40-ke je to blízko. Pacient je zrazu prekvapený, že videl do 40-ky výborne a teraz nevidí. Predpíšeme prvé dioptrie plus 0,75. O pol roka, rok, dva prichádza, že ako je to možné, že znova nevidí, že je to horšie. Znova má 1,5, potom prídu plus 2, jeho to veľmi šokuje. A potom prichádza to, že vlastne už nevidí dobre ani na strednú vzdialenosť, na počítač a potom následne aj do diaľky. A vtedy už pacient má zrazu 2-3 okuliarov alebo siahne po tých multifokálnych okuliaroch. Tie multifokálne okuliare máme takto názorne teda ukázané aj na tomto obrázku. To znamená, že tam sa teda vyrieši ako keby v tom, ja to budem tak laicky, že v jednom sklíčku hneď máme 3 muchy. Nie 2, ale 3 muchy jednou ránou. Ale pani doktorka, asi aj z praxe mi potvrdíte, že mnoho pacientov má trochu problém si zvyknúť na tie multifokálne šošovky. Tak, tieto multifokálne okuliare fungujú tak, ako vidíte. Sú rozdelené ako keby na tretiny. Tá horná tretina je do diaľky, tá stredná je na strednú vzdialenosť počítačovú a spodná je do blízka. Ale čo vy musíte robiť vlastne s hlavou, je, že trošku musíte hlavou ako keby hýbať, keď máte tie okuliare. Čiže pri pohľade na diaľku máte hlavu v tejto polohe. Keď pacient pozerá na počítač, trošku si ju zakloní a keď pozerá do blízka, tak skloní zrak. A práve takáto akoby zmena týchto pohľadových vzdialeností často týmto pacientom spôsobuje ťažkosti pri chôdzi. Neodhadnú schody, motá sa im z toho hlava, je im trošku divne nevoľno. Často tá neuroadaptácia trvá 3-4 týždne, ale niektorí si aj nezvyknú na multifokálne okuliare, odhodia ich a nosia čisto do diaľky, čisto do blízka, na monitor, 2-3 prehadzujú. A je to pomerne obťažujúce. No, myslím si, že to je potom taký zdatný pacientský diskomfort, keď máme tých okuliarov, hlavne keď ich hľadáme, ktoré aktuálne teda okamžite potrebujeme. Ale našťastie teda máme práve pre takýchto, pri ktorých tá adaptácia na tie multifokálne nebola taká ideálna, máme aj iné možnosti riešenia. Áno, práve pre takýchto pacientov, ktorí nechcú nosiť tieto multifokálne okuliare, je aj operačné riešenie. Je to vlastne operačné riešenie presbyopie a volá sa Prelex. Tá metóda. Áno. A práve touto metódou my vieme vyriešiť to, že pacient nemusí nosiť tie okuliare a my mu vlastne dovnútra do oka naimplantujeme implantát práve takýto, len drobučky, multifokálnu šošovku a tá zabezpečí to videnie do diaľky, do blízka aj na strednú vzdialenosť. Keby sme sa o to zaujímali, pretože samozrejme je to operačný zákrok,
tak by sme možno chceli vedieť aj niečo viac, nejaké detaily a ja sa veľmi teším, že ste k nám priniesli teda aj model oka, kde si to teda všetko môžeme ako keby tak podrobnejšie vysvetliť, aby sme vedeli, že čo sa vlastne bude s nami diať a čo sa bude operovať a aký je to zákrok. Tak by som vás poprosila, pani doktorka. Operácia spočíva v tom, že my budeme vlastne akoby odstraňovať zakalené hmoty tej našej vnútročnej šošovky, ktorá zostarla. Je to metóda bezbolestná, prebieha v lokálnej anestézii, sterilne na operačnej sále a princípom je, že v prvom kroku urobí operatér vstupné rezy na rohovke, na tej prednej časti oka a následne, keď teda už sa dostane dovnútra do oka, tak na tej šošovke urobí na prednej časti šošovky, to je púzdro, kruhový otvor veľkosti asi 5 mm a potom bude odsávať tie zostarnuté hmoty. Ak sú odsaté, to púzdro zostáva celé čisté, číre, prázdne a pomocou injektora bude do oka vsúvať umelú šošovku, ktorá tam vojde a postupne sa rozroluje a takto to vyzerá na našom modeli. Čiže toto je tá, ktorú sme vytiahli všetko podstatné. Ona sa teda po nejakom čase dostane do približne takéhoto tvaru, ako sa rozroluje. Rozroluje sa, v priebehu pár minút. Z oka sa tie inštrumenty všetky vyberú. Oko sa nešije, pretože tie vstupné rezy sú naozaj mikro, väčšinou do veľkosti okolo tých 2-3 mm. Oko sa len zľahka prelepí, pacient ide oddychovať do pooperačnej miestnosti, nasledujúci deň je kontrola a potom vlastne druhé oko štandardne robievame asi o 7 dní. Čo je výhodou, že pacient už na druhý deň po tom zákroku, ako si odlepí lebku ráno doma, už vidí. Naozaj zrazu to, čo nosil predtým tie okuliare, tak vie si prečítať tie maličké texty. My tu máme ešte taký názorný tiež príklad, pani doktorka. To sú vlastne typy šošoviek, pretože keď chceme teda riešiť tú presbyopiu, starozrakosť, tak máme k dispozícii ako keby 2 typy šošoviek. Veľmi dôležité je sa správne rozhodnúť, že ktorému pacientovi budeme implantovať ktorý typ. Ten typ napravo je s tými viacerými akoby kružničkami. Tak tento typ to je trifokálna šošovka. To je trendom v dnešnej dobe. Táto trifokálna šošovka, tak ako nám to hovorí 3 fokusy, zabezpečí videnie do diaľky, na strednú vzdialenosť aj do blízka. Pacient s touto šošovkou naozaj vidí excelentne čítať aj veľmi drobné texty. Je výborná pre ľudí, čo robia s počítačom, čo čítajú veľa pre účtovníkov, zlatníkov. Táto druhá. A druhý model vlastne má trošku iný dizajn, nazýva sa šošovka s predĺženým fokusom a táto vidí výborne do diaľky a na strednú vzdialenosť. Už čítanie takých tých menších textov si vyžaduje okuliare plus jednotky, ale bežný text sa dá prečítať a táto je naopak vhodná pre vodičov, profesionálov, vojakov, trénerov, ľudí, ktorí nerobia až tak do blízka. Čiže je veľmi dôležité aj v rámci tej anamnézy, ktorú vedieme s pacientom, dobrého ako keby rozlíšiť a popýtať sa na všetky detaily. Pani doktorka, vy ste nám donesli teda aj naozajstný, samozrejme maketu, ale inštrument, ktorý sa teda používa. Toto je tzv. Ten injektor, ako som to správne teda zachytila. Takýmto krúživým pohybom sa teda dostane potom do toho miestečka vytvoreného pre novú šošovku. Tá nová šošovka, ktorá teda v reále, ale opäť model, táto už do oka nikomu nepoputuje. Čiže takto vyzerá tá šošovka, ktorá sa tam implantuje, áno? Taká malička v strede, to žlté však. To žlté, presne tak. A keď si predstavíme, že vlastne práve v tom strede, v tom žltom sa nachádza tých niekoľko 16 kružníc, ktoré ste ukazovali predtým, tak vďaka tomu tam funguje tá trifokalita. Čiže oko dokáže pozerať cez jednotlivé tie schodíky a jeden z tých schodíkov je na čítanie, druhý je na strednú vzdialenosť a posledný na diaľku. A ako oko akoby funguje, že sa stáča k sebe, keď čítame do blízka, potom na monitor a do diaľky, tak tam vlastne sa využíva tá multifokalita tej šošovky. Pani doktorka, je toto vhodné možno pre každého pacienta, ktorý práve trpí takouto, by som povedala, kumulovanou očnou diagnózou, alebo teda viacerými diagnózami, ako sme spomínali v úvode naraz? No v úvode pacient musí podstúpiť dôkladné vyšetrenie, až tam teda určíme, pre koho vhodná táto operácia je alebo nie je.
Potom, čo je vlastne pacient dobre vyšetrený sestrami, optometristami, nasleduje vyšetrenie u lekára a tu práve aj ten spomínaný rozhovor. Čiže okrem vyšetrenia sa detailne pacienta pýtame a spovedáme ho, odkedy nosí okuliare, aký typ okuliarov. Pýtame sa na rodinnú anamnézu, na nejaké závažné ochorenia v rodine, na jeho lieky, alergie, na celkové ochorenia. Pretože na tento typ operácie nie sú vhodní pacienti, ktorí majú závažné celkové ochorenia, a takisto pacienti, ktorí majú ochorenia očné. Čiže ochorenia rohovky, sietnice, glaukom a iné. Takže musí to byť pacient zdravý. A čo je ešte ďalej dôležité, tak je trošku aj taký psychologický profil toho pacienta. Ideálnym pacientom sú pacienti, ktorí sú takí aktívni, ktorí sú optimisti, realisti, ktorí naozaj prijímajú, že nejaký proces aj tej neuroadaptácie trošku trvá. Takže to sú veľmi vhodní pacienti a takisto, ak pacient bol veľmi spokojný predtým, keď nosil multifokálne okuliare. To je taký posledný aspekt. No a teraz ešte možno taký ten najdôležitejší sú povolania, a tie už som spomínala. Čiže je rozdiel, či implantujeme šošovku zlatníkovi, ktorý robí naozaj takto do blízka, účtovničke, človeku, čo robí s počítačom, alebo dvojmetrovému vodičovi kamiónu, ktorý úplne inak potrebuje vidieť. Takže v podstate je to vhodné, a keď to správne chápem, tak tie viaceré skumulované problémy nás ovplyvňujú možno v nejakých činnostiach, športových aktivitách, vo vyžití celkovom a tak ďalej, kedy teda naozaj ten človek môže odložiť tie okuliare. Je tento operačný zákrok, by som povedala, jedenkrát a dosť? Áno, to sa ľudia pýtajú veľmi či sa to často. nebude ďalej so stúpajúcim vekom zhoršovať my tým, opäť? že odsajeme tú vnútročnú šošovku a vložíme tam umelú, tak tam už tá vlastná nedorastie, áno? Čiže tá multifokálna tam je stále, je tam navždy. Čo je tiež dôležité, tá šošovka má byť z kvalitného materiálu, aby sa to naozaj nepokazilo za pár rokov. Čiže je dôležité naozaj implantovať šošovky, ktoré sú kvalitné a ktoré tam navždy zostanú číre, priehľadné a stabilné v tom oku. Takže áno, je tá operácia navždy. A keď sme to tak popredkávali aj s takými tými praktickými radami, predpokladám, že je to praktické aj pre ženy, lebo my sa často líčime. Čiže je to potom zjednodušené možno aj teda nejakým spôsobom byť krásna? Presne, keď si predstavíme, že my vidíme horšie do 30-40 cm pri tej presbyopii. A to je práve to zrkadlo, keď sa malujeme. Takže naozaj si nevidíme ten detail na linky, na tiene. A skúsiť si založiť na to čítacie okuliare a potom sa malovať je naozaj problém a je to ťažké. A naše pacientky často, keď sú potom už po operácii, tak sú také šťastné, že sa zrazu vidia, že sa vedia tak pekne namalovať, čo už predtým im robilo problém. Asi veľmi dôležitá je práve tá komunikácia, tá dôvera medzi tým operatérom a tým pacientom, pretože keď sa detailne vysvetlí, predsa je to zásah do oka, ale je bezbolestný, ako ste spomínali, a keď vie človek, čo ho očakáva, tak to v podstate v pokoji zvládne. Predpokladám, že to nie je dlho trvajúca operácia. Tak ono, tak ako sme hovorili, to vyšetrenie trvá asi 3 hodiny. Musí tam nastať dôvera medzi tým personálom, potom tým lekárom a tým pacientom. Ten lekár je trošku aj psychológ. On musí naozaj odhadnúť to, čo som spomínala, odhadnúť pacienta, či je vhodný na operáciu, nehovoriac, že tie medicínske záležitosti. Potom prichádza na rad operatér, operácia, ktorá sa nerobí nikdy v ten istý deň, to sa deje o 3-4 týždne. A opäť nasledujú kontroly medzi tým, opäť tá dôvera medzi tým indikujúcim lekárom a ďalšie nejaké vysvetlenie, ak pacient má nejaké otázky, že občas mu niečo blikne, vidí si tam také niečo, nejakú žiarovečku v oku, to sú tie odlesky z tých plastov. Takže všetko treba vysvetľovať tomu pacientovi, aby tá dôvera tam bola. Super, aby ste nám to tiež vynikajúco vysvetlili. Ďakujem. Takže ďakujeme veľmi pekne pani doktorke Smoradkovej za tento prvý vstup v rámci nášho dnešného vysielania. Samozrejme zostáva spolu s nami. Predpokladám, že téma vás zaujala, takže očakávame vaše otázky na damskýklub@rtvs.sk, ale teraz sa ideme venovať aj ďalším na dnes pripraveným témam.